Dobrý deň, milí býci, aj vás vítam pri aprílovom výklade pre vaše znamenie. Pozrieme sa na oblasť zdravia. Zdravie budete mať v tomto mesiaci, milí býci, veľmi pevné. Do oblasti zdravia vám zachádza aj oblasť financií. Veľmi sa vám zlepšia finančné pomery, bude sa vám dariť. Veľmi. Ďalšia oblasť, na ktorú sa pozrieme, je práca a kariéra v mesiaci apríl, milí býci. Tak ako som povedala, v práci sa dariť bude veľmi býkom. Musia si poriešiť len otázky spojené s vyššie postavenými mužmi alebo všeobecne mužmi, ktorí im budú trošku spôsobovať prekážky. Okrem iného aj na cestách treba dávať pozor, milí býci. Úspešné obdobie pre vás v práci. Pozrieme sa ďalej na oblasť lásky a vzťahov pre býkov v tomto mesiaci. V láske a vzťahoch budú prechádzať trošku zložitejším obdobím hlavne ženy, ktoré majú vzťahy nie pevné. Sú to vzťahy, kde len spolu žijeme, spoznávame sa, budú tu konflikty, ktoré už dlhší čas naozaj sa hrotili a nevyplávalo to. Teraz sa to bude riešiť v tomto mesiaci. Čiže ženy, dajte si do poriadku vzťahy s mužmi, milé býčice. Ďalej sa pozrieme na váš čakrový systém, tak ako pre všetky znamenia, aj pre býkov. Ktorá čakra je u vás v tomto mesiaci oslabená? V tomto mesiaci máme druhú čakru oslabenú, to je sakrálna oblasť, treba si dať do poriadku gynekologické orgány, prečistiť energie vzťahové, sexuálna oblasť bude trošičku preverená. Čiže pozor na možné zápaly a ochorenia gynekologické u mužov, prostata. Milí býci, keď sa vám toto videjko páčilo, poprosím o zdieľanie, prípadne o odber môjho kanála. Ďakujem.